V dnešnom videu si vyskúšame 10 TikTok lifehackov. Tak ok, prvý lifehack je, neviem, tu asi niečo bude to s diamantmi, ako pozerám. Ok, redstone, tak, dáme tu páčku. Tak toto neviem, či bude veľmi fungovať, ale vyskúšame. Tak, no tak čo tam bolo? Bol tam sticky piston, endrod, redstone, diamant, lever. Dobre, takže diamant bol takto. Toto bolo asi nejako takto. Nie, dobre, nie, diamant bol tu. Tak a teraz tu stadial išiel takto pekne redstone, tak. Neviem, asi takto nejako. Tak a teraz to zapnem a... OK, no tak tento TikTok lifehack je nefunkčný. Dobre, ďalší lifehack je nejaká illegal OP farm. No tak som zvedavý, že čo to bude. OK, tu dá 2 bloky. Tu je čestka, dobre, tu dá takto hopri pekne. Dobre, tak na to dá vodu. Dobre, tam dá... OK, no tak idem to vyskúšať. Bol tam, že hopper, dispenser, čestky, observer, voda. No a teraz ako to bolo? Tu takto nejako bola diera, tu boli čestky, tu 1, 2, 3, 4, 5, 6. Viem, že tu tento observer bol takto. Dobre, toto som vrátil. Teraz takto. Dobre, blika tu aj ako na tom videu, to je dobré znamenie. Teraz išiel nejako takto hopper do tejto čestky, smeroval. No tak ja to i takto tu pekne urobím. Teraz tu išiel dispenser. Takto boli tie prešuplejty, ak sa nemýlim. Tu voda a ešte mi treba udicu. Tak. Ale ona tu není. Halo? No tak to mi príde, že to je trošku scam, ľudia. OK, áno, no tak zasi tento TikTok lifehack je nefunkčný. Ďalší TikTok lifehack je, že máme prestať robiť to, že nemáme ísť tak po rebríku, OK, ale máme tak urobiť, že dieru, OK, do tej steny, dobre, to vyskúšame. Tu dáme honey bloky, dobre. Teraz dovnútra dáme soul sand, voda, dobre, super. A rebrík, honey bloky, vodu, soul sand a to bolo všetko, ale aby sme to mohli vlastne nejako vyskúšať, no to ja tu zoberiem takto drevo a urobím tu takúto menšiu stenu. Takto nejako bolo, že teraz iba hore tie honey bloky. Dobre, toto máme a teraz tu išiel soul sand dole, tak. A teraz tu dal takto pekne vodu až povrch. A teraz on tu išiel a čo to funguje? Si robíte srandu? I keď toto, neviem na čo som urobil toto, ale to je jedno. Tak to dám preč, ale to som nevedel. Dobre, teraz som to urobil podľa mňa trošku vyššie a ideme vyskúšať a... To funguje? To si robíte srandu? Pozrite, ľudia. Tak tento TikTok lifehack je funkčný. Ďalší TikTok lifehack je nejaký cool build hack, no tak uvidíme, že čo to bude. OK, tu dáva soul sand, tu dá vodu, tu bude sklo, dobré, tak. Armor stand, OK, dračia hlava, wither skeleton hlava na všetkých ostatných, dobre. A teraz, dobre, teraz tu porozbíja si sklo na nich. Aha, OK, zaujímavo to vyzerá. Dobre, no tak na toto budeme potrebovať soul sand, vodu, sklo, armor stand, dračia hlava, wither skeleton hlava. A neviem, bolo to možno 12 blokov, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Teraz tu bol všade soul sand, no tak ja ho tu pekne dám, tak dobrá. A teraz tu takto všade bola voda. Sklo bolo takto, toto sa rozbilo a teraz asi tu takto bolo po celej dĺžke teraz. Tu boli tie armor standy a tu na nich boli tie wither skeleton hlavy, OK, tak. Teraz tu toto sklo sa rozbilo. A to funguje, pozrite, vyzerá to i docela zaujímavo, že možno niekde do domu na nejakú dekoráciu. OK, no tak ďalší TikTok lifehack je zase funkčný. Ďalší TikTok lifehack je nejaký block shifter, OK. Tu dáme takto, dobre, 3x3 diera. Dobre, tu bude piston. OK, na tento TikTok lifehack by som mal potrebovať tu tieto všetky veci. 3x3 diera a 2 bloky hlboka, dobre. Tak, super. Dobre, máme 3x3 dieru, tak to bol nejako drevo. Tu bol piston, aj tu. Tak teraz tu stade bol redstone, tu jedna torčka, tu druhá. Tu bol redstone takto pekne na zemi. Takto nejako boli tie sticky pistony. Tak a teraz toto bolo takto. Tak, tu bolo takto drevo. Dobre, tu som dal takto bloky, tu dám napríklad takto a teraz a áno, to funguje, OK, a je to docela zaujímavé, lebo neviem, napríklad tu si dáte iné bloky, ale potiahnete páčkou a takto sa zmení, OK, cool, takže tento lifehack zase funguje. Ďalší TikTok lifehack je takýto, že je tam už tá voda ako v soul sande a takto tu tie bloky skáču, OK, to budem potrebovať konkrét nejaký farebný, neviem, zoberiem tu takéto farby napríklad, soul sand tam bol, takéto veľké, to podľa mňa mi stačí. A teraz tu toto vyplním
naplníme soul sandom. A hento podľa tých bubliniek, ako som videl, no tak to asi bola bedrock verzia, lebo v bedrock verzii viem, že sú takéto guličky ako keby. A dobre, tu dám hlinu, aby som mohol dať. OK ľudia, no tak tento TikTok lifehack je nefunkčný. OK, máme tu ďalší TikTok lifehack a tu je, že vlastne armor stand takto. Aha, OK, takže to je tak, že ako keby, neviem, napríklad creeper ako tu je, že bude mať full netherite. OK, vyzerá to jednoducho, no tak si zoberieme tak, ako bolo tam, všetko takisto. Armor stand, celý netheriteový armor tam bol, hlava od creepera. Netherite je nástroje, sekera, krompáč tam bol. Prvý armor stand bol tu. Aha, ja som si teraz vlastne uvedomil. To bolo v bedrock verzii, lebo v Java nevie armor stand chytiť nič, takže tieto nástroje dám preč a dáme to bez tých nástrojov a možno to pôjde, neviem, uvidíme. Topánky, nohavice, chestplate, prilba, tu mal hlavu. Tak dobre, toto som zbral, nech nám to nezavádza, teraz ho tu ideme pekne dole pospúšťať, tak. OK, áno, funguje to, len škoda, že nevie nič tu armor stand zobrať do ruky, ale tento TikTok lifehack funguje, ale nefunguje vo Java, že môže zobrať veci do ruky, ale vo bedrock verzii ide, takže i tak tento lifehack funguje. OK, ďalší TikTok lifehack je taký, že keď dám sklo na lavu, no tak môžem vidieť, že či tam sú diamanty alebo nie sú. Dobre, našli sme lavové jazero a áno, funguje to tak, keď tu budem pokladať sklo a uvidím, takže to je docela dobrý lifehack takýto. Našli sme aspoň kopr, no tak tento TikTok lifehack je funkčný. Dobre, ďalší lifehack máme tu takýto a nekonečno diamantov. Bol tam netheriteový krompáč, ktorý mal fortune asi 3 predpokladám, crafting table, dobre, dal som nám survival a dobre, vykopal som jeden diamant, dobre, to dám do crafting table a ja som to vedel, že to nefunguje, no tak tento TikTok lifehack je nefunkčný. Dobre, ďalší lifehack je, a teraz pozrite, tu dal bloky. Čo? To čo má byť? Dobre, bloky, neviem, cobblestone tam bol. A, dobre, nič sa nestalo, to asi bolo mi jasné, neviem, čo to malo byť. Toľko bolo, koľko nefungovalo a toľko bolo funkčných, tak ak by ste chceli ďalšie takéto podobné videá, no to mi určite napíšte do komentára. Budem rada, ak by ste dali like, odber a zvonček, mne tým veľmi pomôžete a pre vás je to zadarmo, tak pozrite si tieto ďalšie videá, tak uvidíme sa u ďalšieho videa, tak zatiaľ ahoj!